dáme si dýchovú skúšku. Zbielou mne nafúkaš. Ahojte, vítam vás pri ďalšom glogu. Mám úsmev na perách, takže všetko je v poriadku. Som na Kráľovej studni, prišiel som sem s elektromobilom, s Jaguarom I-Pace a dovolím si tvrdiť, a uvidíte to v dnešnom glogu, že elektromobily sú autá pre skutočných chlapov. Elektromobily sú budúcnosť, elektromobily vám urobia radosť. Sú to autá pre zábavu. A toto je glog, v ktorom nebudem veľa rozprávať a vy sa môžete kochať. Nech sa páči, poďme na to. Pomaly. Popri skale poď. Tak to drž. Dobre, stoj. Dobre. Jo, púš. Ok. A ukáž zaklačím ťa. Ok, chceš do pomoci skali pôjdeme? Iba ho potiahni, aby sa stade do stavy nespadol. A kde môžem, aby som ti to... Za spodok môžem? Hej. Za spodok môžem? Ale túto, keby si ho zadnú... Nie, že on má utrhnutý magnet. Alebo ešte, jo ne. Má utrhnutý magnet, počkaj, prišponujem lano. Akcia. Ja ti budem povolovať potom, dobre? Dobre. Teraz sa nezviežieš. Tak.
Tak, tak, tak. A viac si na skalu sa ťahaj, lebo tam ťa nepustí. V prípade toho, čo ste videli, jednoznačne platí, že je to lepšie raz vidieť na vlastné oči ako na videu. Ale chcel som vám aspoň trochu priniesť atmosféru z takéhoto offroadu, z takéhoto zrazu elektromobilov. Bolo ich na jednej hrbe asi najviac, čo som ja videl. A toto je dôkaz, že s elektromobilom je zábava, v elektromobiloch je budúcnosť. Veď Defender, Patrol, to všetko môže byť zábavný elektromobil. No a teraz vám už možno došlo, na čo mne bolo to žlté autíčko. Tipli ste si správne, že čo som s tým chcel dokázať? Hej, takúto lanovku sme si urobili. Dnes má premiéru, robili sme také prvé testy z niektorých záberov. Narobil som to preto, aby sme mohli aj v tej garáži opäť zase nejaké tie zaujímavé zábery priniesť. To bol iba prototyp, taký takzvaný tajný projekt. Ďakujem za pozornosť, ďakujem za to, že ste nás sledovali a niekedy pri RC modeloch, ale tých skutočných. Ahoj!